Buongiorno, volám sa Viktória Poprendová a spolu s Jozefom Polákom sme konateľmi spoločnosti Perfetto. Aktuálne sa nachádzame v jednej z najkrajších uličiek Prešova. Na tejto uličke sa nachádza predajňa Perfetto, ktorá nie je len o talianskych potravinách, je to aj koncept bistra a enotéky. Disponuje síce menšou rozlohou, ale za to autentickou talianskou atmosférou. Na našej prevádzke nájdete predajnú časť, kde si môžete zakúpiť talianske potraviny a vína, taktiež menšiu časť, kde si môžete vychutnať kávu, víno, poprípade naše domáce paniny. Na našej predajni zákazníci môžu nájsť potraviny od severu až po juh Talianska. Či už sú to cestoviny, pesta, omáčky na cestoviny, rôzne talianske syry, samozrejme aj čerstvé ako burrata či stracciatella, mäsové špeciality, konzervované produkty ako sú olivy či sušené paradajky. Aktuálne najobľúbenejším produktom sú sicilské pistáciové krémy. Tieto si u nás zákazníci zamilovali a opakovane sa pre nich vracajú. Najpredávanejším produktom sú určite talianske múky, či už na prípravu pice alebo chleba. Počas vianočnej sezóny si zákazníci obľúbili tradičné talianske bábovky panettone a počas Veľkej noci bábovky kolomby. Rozdiel medzi tým je len v tvare. Tá veľkonočná má tvar holubice a tá vianočná má klasický tvar bábovky. V rámci enotéky u nás samozrejme nájdú zákazníci Perfetto talianske vína a prosecca. Celoročne máme k dispozícii aj našu terasu, no počas leta je naozaj nádherná. Na našej terase si môžete pochutnať na tradičných talianskych drinkoch ako je Aperol či Negroni. Pripravíme vám naše domáce paniny a najobľúbenejším produktom našich zákazníkov sú mäsovo-syrové nárezy a antipasty. Antipasty sa skladajú z prosciutta, sušených salám, mortadely, šunky a rôznych mäsových produktov. Tieto produkty doplňame o talianske syry ako burrata, parmezán, kozí syr, stracciatella či ricotta. Čerešničkou na torte je konzervovaná zelenina, ktorá zjemní všetky tieto chute. Medzi mäskom nájdete aj sušené paradajky, kapary, olivky či nakladané uhorky. Tieto antipasty si ľudia zvyknú objednávať aj na svoje svadby, oslavy či firemné akcie. V rámci leta pripravujeme v našom menu rôzne novinky, snažíme sa využiť viac čerstvých syrov ako je burrata a stracciatella, aby sme túto letnú sezónu odľahčili. Taktiež k nám pribudne pinza, čiže je to taká verzia talianskej pice, ktorá skvele doplňa váš letný drink alebo pohár vínka. Všetko, čo zákazníkom zachutí, si vedia nakúpiť so sebou a vytvoriť si Perfetto taliansku atmosféru u seba doma. Naša vášeň pre taliansku kultúru a taliansku kuchyňu nás v roku 2016 inšpirovala k tomu otvoriť talianske potraviny aj v srdci Prešova. Začínali sme ako talianske potraviny a po 2 rokoch prišiel Jozef s myšlienkou rozšírenia nášho konceptu o talianske bistro a enotéku. Po naštartovaní bistra sa nášmu konceptu začalo dariť oveľa viac, čo nás motivovalo k ďalšiemu kroku rozšírenia podnikania formou e-commerce. E-shop sa za tie roky vyvíjal a v roku 2023 v rámci rebrandu získal svoju aktuálnu modernú podobu. Od roku 2024 náš e-shop funguje naplno. Okrem maloobchodných zákazníkov si na svoje prídu aj tí veľkoobchodní. Náš e-shop disponuje veľkoobchodnou platformou, prostredníctvom ktorej zásobujeme pizzerie, reštaurácie a iné obchody či predajne. Naše produkty vyberáme s dôrazom na kvalitu a zloženie. Pre väčšinu produktov, ktoré u nás nájdete, máme výhradné zastúpenie. Aktuálne na našom e-shope pribúda nepotravinový sortiment. Tento sortiment zahŕňa profesionálne talianske pece a príslušenstvo, ale aj menšie elektrické pece do domácnosti. V roku 2024 sme makali na príprave franchízového konceptu 3 prevádzok, ktorý sa v blízkej dobe budeme snažiť implementovať na slovenský trh. Aby celý tento koncept fungoval, nemalé úsilie vynakladáme aj do marketingu. Zákazníci nás môžu nájsť na sociálnych sieťach ako je Facebook, Instagram či TikTok. V rámci e-shopu spolupracujeme s agentúrou, ktorá nám spravuje PPC kampane. Snažíme sa pripravovať rôzne trendy videa a ísť s dobou. A prečo Perfetto? Pretože Perfetto dokonale vystihuje to, čo robíme a prinášame. Náš brand je vizuálne vyjadrenie lásky k Taliansku, k našej práci, ktorú robíme zo srdca. Ďakujem vám za pozornosť, vidíme sa, arrivederci!